pozdravujeme všetkých tých, ktorí sa rozhodli stráviť našu oslavu školy a jej 30. výročie na slávnostnej akadémii. My v škole si ju samozrejme pripomíname celý rok, od septembra. A ako? Tak sa poďte pozrieť. 30. výročie sme začali ako inak výzdobou. Najskôr tou vonkajšou a potom tou vnútornou. Zapojili sa do toho všetci. Či už pani asistentky, pedagógovia, ale aj hlavne žiaci. Dôležitú prácu mali žiaci so svojimi učiteľkami a učiteľmi pri výzdobe hlavného súterénu školy. Každá trieda si totižto vymyslela a následne vytvorila svoj vlastný triedny panel a keď sa to spolu poskladalo, tak sa vytvoril takýto pekný pohľad. Na chodbách 1. a 2. stupňa vznikli krásne a pútavé farebné priestory na využitie voľných chvíľ, hlavne cez prestávky. Pre žiakov 1. stupňa tieto hracie priestory povytvárali hlavne pani asistentky a pani vychovávateľky pod vedením Veroniky Baluchovej. No a na 2. stupni si zábavné stoly povyrábali pod bezpečným dohľadom svojich vyučujúcich a pána školníka žiaci na hodinách technickej a výtvarnej výchovy.
30. výročie sa často objavovalo aj vo vyučovacom procese. Napríklad, žiaci 1. stupňa v rámci zážitkového učenia a v rôznych aktivitách vypracovali posvetnú 30. A pripomenieme si aj krásnu akciu 2. stupňa Aureliádu. Aureliáda sa niesla v duchu 30. výročia, kde žiaci 2. stupňa spolu so svojimi pedagógmi si zároveň pripomenuli aj Deň učiteľov. Celé dopoludnie sa venovalo zaujímavým súťažiam v 4 oblastiach: jazykovej, prírodovednej, umelecko-kreatívnej a športovej, kde žiaci plnili rôzne úlohy, tvorili plagáty, lúštili hádanky, plnili športové prekážky, skladali vlajky štátov, portréty spisovateľov a td. Na konci bolo vyhodnotenie a tí najlepší aj odmenení. A je tu akadémia, na ktorej ste teraz práve vy. Pozrite sa však s nami trošku späť. Ako sme si tento program chystali aj s pani učiteľkami, dreli na nácvikoch a skúškach. Ale stálo to za to. Asi všetko. Tak vám prajem krásny zážitok z našej akadémie.